Zastavíme. Čo je podstatné, Smolá a Hrušky majú svoje dnešné vystúpenie tu. Začínali na stage, tak som povedal jednu zásadnú informáciu, že Realita 3 sa vracia. Áno, ešte daj dva okresy. V akom sme teraz? Dobre. A ešte skúsme ísť na juh od nás. Zuzana Božková. Je to tak. Takže opäť ďalšia posádka, ktorej budeme prijať. Len to najlepšie, dobré časy. Všetko tip-top. Spolujazdkynia vyzerá byť spokojná, jazdec rovnako dobre nadnadený, tak verím, že si to užijete. Držíme palce na trati, dobré časy a vidíme sa v cieli. Thank you.
ďalšia posádka. Thank you.
hokeji. Takže poprosíme pekne, krásne, hore sem k nám, posádka. Číslom 50 sa umiestnila takto. Vám sa všetko povedal 32 miesto, čo je čo bolo dôležitejšie. V kríze 7 sú to víťazí. Bohužiaľme! Výťazné miesto v rámci majstrovstiev Slovenska s dvojkou tam je absolútne, takže vyzerá to tak, že to fungovalo. Trochu, ale čo znamená to? Trochu som to tam dali? Na posledné hodiny nám vyšiel majiteľ, ktorý bol bez výkonu. Na to, že som išiel bez výkonu a prvé miesto vo svojej triede blahoželáme. Blahoželáme posádke číslo 50, ešte raz opakujem. Martin Minažík, Zuzana Koškova, prvé miesto v triede 7 majstrovstiev Slovenska. 11. miesto v rámci majstrovstiev medzi dvojkou tam je absolútne. A 35. druhé miesto v majstrovstiev Slovenska absolútne.